Dobrý deň, pán Poliarčík. Ja som rád, že vás vidím. No, ja nie. Lebo vy tu propagujete cudzú politickú stranu v parlamente. Keďže dnes už Progresívne Slovensko zastupujem v parlamente v zásade ako jediný. Je snad jebne. Je mu snad jebne. Dobrý deň, pán Poliarčík. Ja som rád, že vás vidím. No, ja nie. Lebo vy tu propagujete cudzú politickú stranu v parlamente. Nie. Ale môžete byť dneska hrdina. Môžete byť hrdina. Dobrý deň. Keď mi podpíšete návrh na kandidatúru na prezidenta ako poslanecký. Alebo odmietete podpísať s nejakým odôvodnením? Samozrejme, že odmietnem. Prečo? V žiadnom prípade. Ale prečo? A však mi voliť nebudete. Ale... Iba dať možnosť. Počúvajte ma. Môj podpis ako poslanca Národnej rady, ano, je mandát viac ako 46 tisíc ľudí. Ale ma volí. Ale eurovoľbách ste mali menej ako ja. No to je jedno. Áno. Hovoríme o mandáte v Národnej rade. Dobre. Čiže 46 tisíc ľudí? V žiadnom prípade dôveru týchto ľudí nedám do vašich rúk. Dobre. A prečo teraz prepagujete politickú stranu Progresívne Slovensko, lebo tí vás nevolili? Čože? Títo vás nevolili, PS. No áno, preto tu máte napísané nezaradený. Dobre, a potom prečo nezmeníme zákon, že nezaradený poslanec nemôže kandidovať, ale tu vystúpite zo strany a ešte nosíte plakáty cudzej strany do parlamentu. Chápete? No. To je podvod. To nie je. Jakže nie? To nie je. Nezaradený poslanec tu nemá čo sedieť. Chodíte tlačovky, robíte dole? Jak? To nie je pravda. Áno. To nie je pravda. Áno, ale videl som tam, a jak vám teraz píšu. Nie. Ale dobre. Dole, keď robím tlačovku, tak robím tlačovku ako poslanec Národnej rady s témami, ktoré súvisia s výkonom mandátu poslanca Národnej rady. Vážené dámy, vážení páni, viem, že je trošku nezvyklé, že by som sa ja mal práve vyjadrovať otázkam obrany. Nikdy v minulosti som to nerobil, ale keďže dnes už Progresívne Slovensko zastupujem v parlamente v zásade ako jediný. Dobre, ale nemôžete za podvod, že ste sklamali tú stranu, ktorá, za ktorú ste prišli tu? Nie je to podvod, pretože na Slovensku nemáme imperatívny mandát, to znamená, že mandát nepatrí strane, ten mandát patrí mne. Dobre. Konkrétne mne ho dalo viacej ako 46. No dobre, a potom prečo je taký zlý volebný zákon, že neberieme najviac kruškovaných poslancov do parlamentu? Hej. Ja som to navrhoval. Hej. Ja som to navrhoval. Lebo dneska by to bolo 15 poslancov KDH napríklad, by to sedelo v laviciach. Hej. Ja mám celú štatistiku urobenú. Čože? Ja, dneska keby sme brali najviac kruškovaných poslancov, tak je to 15 KDH, ako by tu sedelo. Hej. Vážne, lebo ja som zrobil posledné voľby. Podľa rebríčka kruškovanosti. No hej, ale tým pádom akože znižujete váhu hlasu pre stranu. Jasné. Ja viem, ale čo tej strany robia, hej? Keď podchádzate, Procházka, vďaka Procházkovi tu je dneska vláda. On odišiel, rozumiete, príspevky plynú ďalej, sú tu nejakí, čo už ani nevedia, čo je sieť, hej? Už sa to aj premenovalo. No. Dajte podpis jeden. Však, ale vy ma nezvolíte, mňa zvolia ľudia. Ale nedám vám podpis. Ja som najchudobnejší kandidát, ešte chudobnejší, jak vy. Pán Daňo, to nie je sranda. Dobre. Vy máte čo? Návrh. A ja podpíšem to. Aby nás bolo. Kto to je, tento pán? To som ešte ani nepočul. To je? Nie. Akože ja mu to podpíšem. Nie, počkajte, nie je to fašista, hej? Nie, to je rozdiel. Prečo by bol fašista? Andrej, ukáže certifikát antifašizmu. Také. Dobre, lebo... Tak ani vaša nie je fašistka. To celkom určite nie. Ale to by ste sa vedeli baviť. Áno, ďakujem. No tak to hocikom Mierka, ešte samotný. A mne podpíšete takýto? Obyčajný mi podpíšete? Obyčajný? Vám nie. Nie, ani obyčajný. Ani obyčajný. Čože, počkajte, máte tu občianku normálne? Máme aj obyčajný. Akože normálne podpíšem. Áno, a tento nechcete dať. Ten vám nepodpíšem ani náhodou. To je obyčajný. Počkajte, môžem sa pozrieť tuto na internet na chvíľku, hej, že komu dávam podpis. To bude taký takovým krížom, ne? To akože, to sú na prezidenta? Toho človeka neuráža. Ale však nevidím ani na meno, však ja... A jak sa volá? Andrej Trnovec. Trnovec, dobre. Každého kamarát? Nie, to je do politiky. Rozdiel. Ani ja. A tu pán Poliarčík robí rozdiely. Aké má výsledky práce tento pán? Veľmi dobre. Tak mistrik. Slovenská ľudová strana Andreja Hlinku. Nerobíte si teraz ešte srandu zo mňa. Ale... Nie. Tá kamera. Páči, nikto nemôže srandu. Nechce mi podpíšť. Poliarčík je najväčšia sranda politika, aká ešte bola. No. To nemôžem. Počúva, prišli podpísať ako na kandidáta, no. A že či to nie je fašista.
A oni, že nie, a našu Hlinkovú stranu. No. Moment, vy sa prosím, na čom smejete? Na Hlinkovej strane. Hlinkovej strane. A Poliačíkovi dáte pod... Pán sa ma pýtal, či ten pán nie je fašista, ja som povedala nie. Tak, ale jak viete, a že je v Hlinkovej strane? Ale myslíte, že ja by som si dovolila niekoho, kto má proti ľuďom chodiť s petíciou? Ja si nevedela, kto to je, ja som sa spýtala, že kto to je, aby si... No, a on našiel Hlinkovú stranu. Preto je každý špina, čo robí rozdiely medzi rasami, medzi národnosťami, medzi náboženstvom. No, a my si najviac diskriminovaní, ak tu všetci stojíme. Ja som není za rozdiely. My sme za názory diskriminovaní. A my sme ho videli, tak by ste videli, že sa... Ja som sa pýtala, akú prácu ten pán má za sebou, čo spraví. Mnoho. Je to hydrogeolog. Či viete vymenovať niečo? Hydrogeolog? Dajte si na internet, prepáčte. No, však áno, dala našu Hlinkovú stranu. Dobrý deň, pán Daňov. Ja som chcel s vami hovoriť už v Lani. Párkrát som sa ohlasoval, že už sme sa chceli stretnúť, ale vy máte veľmi keď... A ja vám dávam to. Vlastne na Martina Daňa. A ešte jeden. No dobre, to vážne ešte. Dobre. Viete tu? Viete, sa nedá. Dobre, tak tu postavíme za chvíľku. Toto ja prejdeme, preletíme. Tak viete, asi nedáva. Áno. Väčšina ľudí chce, aby kandidoval, ale tomuto človeku ho nedá. Nikdy do čas. Pani občiansky. Dobre. Máme tu človeka, ktorý robí podvody, a vodí tú cudzú stranu do parlamentu. Čiže on má mandát ako vlastný. A kto tu, čo tu vidíš? Progresívne Slovensko na stole. On má strany, on bol Saskar. Toto je slušný človek. Nepoznáte. Ja som slušný človek, ja som v čom neslušný. Ste ďaleko od slušného človeka. Čo mám ďaleko? Dobre, čo je vaša definícia slušnosti? Nepracujem tu. Klamete. Jedno klamstvo povedzte. Ja som nepovedala na ňoho. Ktoré? Ja som nepovedala na ňoho. Ani jedno neviem. Ja som povedala, že... Ani jedno nemám chudrosť. Ja neviem, ale vy ste syn Kristi. Dobre, ja som s vami nemám chudrosť. Aj vo vzťahu k vám? Aj vo vzťahu k vám. Ktoré? Poliačik je stratená duša. Je to pravda, že ste klamár, že Progresívne Slovensko vodíte do parlamentu? Ešte raz? Že je pravda. A bude klamstvo, keď poviem, že ste klamár, že vodíte tú cudzú stranu do parlamentu, ktorú nikto nezvolil? Keďže dnes už Progresívne Slovensko zastupujem v parlamente v zásade ako jediný. Však ale všetci vedia, že Progresívne Slovensko vzniklo až v januári tohto roku. Dobre, ale sedíte na lavici poslanca. Áno. So stranou, ktorú nikto nevolil. Áno. Nejakí fašisti z Progresívneho Slovenska. To určite nie sú fašisti. Okay. No tak, už len to, že ste tam vmúpili. Počúvaj, definuj fašizmu. Áno. Tu je to. No. Definícia fašizmu je, by malo byť korporatokracia. Je to vláda firiem. Dobre, plakátik jeden nám. Dáte nám jeden plakátik? Dobrý deň. Na základnej škole? Pán Daňo, buďte prosím vás. Dobre, dobre. Svojou triednou zo základnej. Dobre. Dobre. My chceme... Lebo nemusela byť chyba v škole, vo výchove. Ja poznám celú jeho rodinu. Dobre. Dobre, poď. On sa nechce angažovať. A kôrka, ten, čo podpíše za svojho trávu. Tak vyhúpne na nohu. Na čo? Teraz išiel odzadu. To je jedna nestarostu. Koľko vás je? Čo, išiel vonku už? No, on išiel odzadu. No tak to je, viete sa dať. Dobrý, dobrý, viete sa dať. Dobrý, počujem vám. Tak cudzú stranu tu vodí do parlamentu. Dobrý. Cudzú stranu. Áno, propaguje. Tu akože. Práve preto. Poďme. Dobrý. Hej. No. A vy ste poslanec? To je poslanec? Nie. Áno. Áno? Rozmýšľajte. Ale čo ja viem, ja nepoznám každú poslanca. Revolúcia na študu. Také fešáci sú iba zo Smeru, alebo zo Smeru sú. A je, to je bývalý z Markízy, nie? Áno. No, ale už je poslanec, nie?
No, a tu je otázka jedna, ne? Idú prezidentské voľby. Rajče tvrdé ako pingpongový míček, neudelá správny flíček, budeš tam stát jako pako, když nepotřísníš ono sako, proto dřív než jdeš do akce, sečti výšku A, hmotu B a tlak C, násob koeficientem rizika, poděl váhou politika, chce to klid, říkali epikurejci, život je tanec mezi vejci, život prostě bez vaje, hoší byl by, kdyby byl bez vaje. Bez vajec, bez vajec, bez vajec, bez vajec. Keďže dnes už Progresívne Slovensko zastupujem v parlamente v zásade ako jediný,